najlepší hráč bratislavského Slovana v zápase, v druhom zápase na majstrovstvách Slovenska proti Martinu. Brankár Michal Voda, najprv ako hodnotíš dnešný zápas? Tak myslím si, že to bol veľmi vyrovnaný zápas dvoch vyrovnaných tímov a rozhodovali tam iba detaily a maličkosti. A som veľmi rád, že sme to zvládli. Po tom včerajšom, dá sa povedať, zlom výkon a marne jasne prehre s Trenčínom 0-4 dnes ďaleko lepší výkon. Čo si teda povedali v priebehu tých vyše 24 hodín, ktoré ďalej vyhľadali? Ako tréneri nám hneď povedali po zápase, že to máme rýchlo hodiť za hlavu a sústrediť sa na ďalší zápas, takže by som povedal, že nálada bola relatívne dobrá. Dnes si skutočne zachytal 45 strel, 43 úspešných zákrokov. Kedy ti ale v zápase bolo najhoršie? Nemal som nejakú takú chvíľu, že by mi bolo zle. Dobre som to cítil relatívne počas celého zápasu. Najmä asi v predĺžení si najviac zachytal. Pomohlo ti to možno potom smerom tým samostatným nájazdom? Tak to je ťažko povedať, či mi to pomohlo, ale myslím si, že hlavné je, že sme vyhrali. Dlho ste v zápase vyhrávali 1-0 a potom ste vyhrávali aj 2-1. Ten inkasovaný gol stresom strieľania aj Danu Mašku. Ten inkasovaný gol stresom strieľania necelé 2 minúty pred koncom. Dalo sa tam možno spraviť niečo lepšie z pohľadu brankára? Tak nájazd je buď alebo a bohužiaľ som to dostal. No. Neklesol ti ale potom možno sebavedomie, alebo nemal si to sebavedomie naštrbené následne potom pri tých samostatných nájazdoch už po predĺžení? Nie. Traja exekútori, ktorých poznáš z reprezentácie do 16 rokov, či už je to Adam Pavlini, Peter Monker alebo Martin Kučko. Vedel si teda, ako budú realizovať svoje nájazdy? Tak, relatívne som vedel, akorát Maťo Bučko začal ten nájazd robiť tak inak, tak som bol taký zmetený, ale nedal, takže som rád.